Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri koncovkovom špeciáli. V predchádzajúcich dieloch sme sa venovali postupu pešiaka, alebo ako zastaviť dámov pešiaka, pokiaľ je centrálny. To sme si ukázali, ten systém. Takisto sme si ukázali možnosť záchrany, pokiaľ máte krajného pešiaka alebo vežového pešiaka. No a dnes si ukážeme, akým spôsobom sa brániť, pokiaľ máte strelcového pešiaka, teda pešiaka, ktorý sa nachádza na stĺpci C alebo F, nakoľko tam stoja na začiatku partie strelci, preto im hovoríme strelcový pešiaci. V tejto situácii má opäť čierny šancu na záchranu vynútením patu a stačí poznať iba ako keby ten obrazec. Na druhej strane, pokiaľ by som bol biely a mal by som tu dámu navyše, určite by som toho súpera skúšal, že či to vie, či to pozná a či náhodou nespraví chybu. Takže pokiaľ aj sa vám nastane táto situácia za bieleho, že vám odporúčam to vyskúšať, v najhoršom teda iba remizujete. Pokiaľ ste čierni, tak máte veľkú šancu na záchranu. Treba si dávať pozor, lebo sú to samozrejme také drobné zaváhania, ktorými môžete ako keby tú partiu ešte pokaziť, ale pokiaľ budete poznať ten základný motív, tak si myslím, že sa to už nikomu z vás nestane. Dobre, motív toho bieleho, tak ako pri klasických tých iných pešiakov, je ten, že snaží sa teda dámou a kráľom dostať k tomu pešiakovi a následne ho vyhodiť. Aby sa to podarilo, tak potrebuje získať tempa pre kráľa, aby sa kráľ sem dokázal priblížiť, nakoľko ten pešiak sa hneď chce zmeniť na dámu. A to sa podarí tomu bielomu iba vtedy, pokiaľ by čierny král sa dokázal postaviť na políčko C1, v tejto chvíli vlastne blokuje toho pešiaka a vtedy získava biely čas na to, aby sa presunul tým králom dopredu. My však ako čierny, alebo tá slabšia strana, v tejto chvíli máme možnosť obrany a tá je pomerne jednoduchá, je postavená na motíve patu. Dobre, začína biely, dáva šach, kráľ ustupuje, samozrejme nie pod toho pešiaka, ale teda ustupí niekde na kraj, na A2. Dáma sa opäť približuje a stavia to na tom dvojúde na šach a napadnutí pešiaka. Kráľ sa teda približí, aby pomohol tomu pešiakovi sa premeniť na dámu. Dáma dáva šach, ustupí, opäť rozí postavenie dámy. Dáma ide bližšie, kráľ sa zase približí, dáma dáva šach. Kráľ ustúpi, nejde pod toho pešiaka, pozor na to, lebo keby pod neho išiel, tak vlastne to je ten čas, kedy sa bielý kráľ dokáže priblížiť, takže on musí tak trošku nešikovne ustupovať do kraju šachovnice. Dáma C3, no a teraz prichádza kľúčový moment, pretože tak jediná možnosť, ako pochrániť toho pešiaka, je s kráľom na B1, hrozí ho premeniť. Teraz dáma dáva šach. Toto sme vlastne už videli, keď sme sa bavili o centrálnom pešiakovi E, alebo prípadne D, to je jedno. No a teraz vlastne toto je ten motív dvojúderu a náš kráľ teda má dve možnosti. Ísť na C1, kde vlastne by toho pešiaka zablokoval a bielý kráľ vlastne dostáva tú možnosť toho tempa sa približí tomu pešiakovi, ale má tu čierny ešte aj druhú možnosť a to je ísť kráľom na A1, kde aj naozaj ide. No a to je pointa vlastne tej obrany, že v tejto chvíli ten biely nemôže, alebo nemôže, môže, ale nič mu to nepomôže zobrať toho pešiaka na C2. On je v podstate nepriamo krytý, pretože v tejto chvíli nastáva pat a partia je remizová. Takže v podstate čierny alebo tá slabšia strana má takú možnosť obrany, že vlastne toho pešiaka obetuje v presne stanovenom okamihu, keď má kráľa v rohu. A to práve na políčku buď teda v našom prípade C2, alebo na opačnej strane by to bolo F2 a dostáva jednoducho pad. Takže kráľ vstupí na A1, no a pokiaľ teda biely to chce ešte skúšať, tak môže dávať opäť nejaký šach, kráľ vstupí na B2 a takto sa to môže opakovať dookola, ale v podstate ten biely nezíska ten čas a ten priestor na to, aby sa s tým kráľom dokázal priblížiť, takže opäť to skončí iba nejakým večným šachom alebo tým patom.
toto je teda technika obrany, pokiaľ máte strelcového pešiaka. A ja by som tu teda ešte zdôraznil jednu dôležitú vec, že pokiaľ vám nastane takýto typ koncovky a vidíte to prvýkrát, tak je vždy dobré si zapamätať, že s tým našim kráľom alebo s tým kráľom bránecej sa strany je dobré ísť na tú kratšiu stranu k rohu šachovnice, to znamená v našom prípade je to táto strana šachovnice. Pokiaľ by sme mali pešiaka na napríklad F2, tak je to táto strana šachovnice. To znamená, že vždycky na tú kratšiu stranu šachovnice, pokiaľ by sme vlastne sa s tým kráľom dostali alebo chceli brániť na v strede šachovnice, tak práve tu by nám to nefungovalo, pretože tu by, keby král stal na D1 a dáma by dala šach na D3, tak práve teraz musí ten král jednoducho zacúvať práve po toho pešiaka a bielý král dostáva čas sa ako keby priblížiť a posunúť pred, pretože veľmi jednoducho tým, že nie je v rohu, tak po ustúpení na E1 by jednoducho dáma zobrala toho pešiaka a nie je to patový motív, ako v prípade toho, keď je ten král v rohu. Takže to je jediná taká ako keby dôležitá vec, nakoľko ten náš král alebo ten král bránecej strany nemusí byť vždycky takto umiestnený, mohol by stať napríklad na C3 a pokiaľ ste tu a sa rozhodujete, tak lepšie je ustúpiť jednoducho hneď na B2 ako ísť na D2. No, v tejto chvíli by to bolo asi jedno, ale jednoducho ísť čo najbližšie k tej kratšej strane šachovnice s tým kráľom, aby ste tam mohli hrať na ten pátový motív, ktorý si ešte raz ukážeme. Je to presne tento motív, keď dostaneme šach, ustúpime jednoducho s kráľom do rohu a po vyhodení pešiaka je to pad. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Verím, že sa vám táto technika obrany alebo dámskej koncovky páčila. Pokiaľ áno, budem rád za váš like, dislike, komentár a samozrejme odber tohto kanálu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.